Vážení přátelé kvalitní komunikace, František Borovský je dnes vzácným hostem tady ve studiu. Pozdravujem vás. Já vás vítám velmi Ďakujem. pěkně. František Borovský na Slovensku prošel všemi celoplošnými televizemi jako programový ředitel a je to 10 let, co se ujal programu TV Barrandov. Bylo to v roce 2015, do roku 2016 jste tam působil. Strávil jste tam teda necelé 2 roky, ale vlastně z programu, na nichž jste s tehdejším majitelem Jaromírem Soukupem dělal, žije televize dodnes. My jsme si nedávno psali v reakci na jeden z mých předchozích rozhovorů a já jsem si říkal, že by nebylo špatný se vlastně o té televizi, dneska obecně o tom televizním trhu, o televizi s malým T, to znamená nejenom o tom Barrandově pobavit, ale říkal jsem si, jste vy vlastně dneska ještě činný v televizi nebo v mediálním biznisu? Áno aj nie. V zásade, pretože po odchode z Barrandova, kde som už vtedy vlastne pôsobil s mojou súčasnou manželkou Eliškou, tak my sme mali ešte nejaké mediálne aktivity. Niektoré z nich zahrňali napríklad výrobu televíznych programov. My sme vyrábali formát, ktorý sa volal Poklad z púdy. Ten prešiel Primou, skončil na Barrandove niekde v 2022 plus minus. On do dneška, běží, ale to sú reprízy. To sú reprízy, to je akože podľa mňa spolu s Musilom asi najviac reprízovaný program na Barrandove, pričom sme vyrobili len nejakých, tuším, 50 epizód, alebo také nejaké počty to boli. A vlastne všetky tieto veci smerovali do istého bodu, kedy sme si aj my povedali vzhľadom na to, že aj kvôli mojej minulosti je komplikované sa dostať do nejakého média v zmysle nejakých výrob alebo nejakého konzultovania, whatever, že to jednoducho necháme tak a vlastne asi sa aj o tom budeme rozprávať, že v súčasnosti ten mediálny trh a vôbec ako celá technológia, ktorá pokročila brutálne dopredu, umožňuje, že jedného dňa si môžete vy sám urobiť produkt, na ktorý 100% máte dosah iba vy a nemusíte absolvovať 354 debat o tom, že či moderátor má byť zelený, červený, či, ja neviem, Kraus je starý alebo mladý, alebo tieto všetky nezmyselné debaty, ktoré ako vidíte v televíziách častokrát, že si to môžete urobiť podľa seba. A to je niečo, čo sme si povedali, že toto je niečo ako do budúcna, čomu sa chceme venovať a v podstate tie mediálne aktivity z minulosti nejak sebe už aj uzatvoriť a nechať to tak maximálně skomentovať. Rozumím, to znamená, vy říkáte, že jako televizní manažer jste v Česku i na Slovensku už nezaměstnatelný. Absolutně. Jasně. A vy jste ale potom měli ještě vlastně pod svojí firmou s vaší paní takové jako svoje projekty. Byla tam vlastně nějaká televize o létání, že jo? Nebo o letectví, jak to chceme říct, Up Network, jestli tomu dobře říkám. Nic už potom dalšího vlastně jste jako za sebe nechtěli dělat, nebo nic neplánujete ani teď? Vôbec, pretože vlastne my sme sa dostali k tejto platenej pay TV televízii v zásade veľmi jednoducho. Dostal som sa do debaty s už žiaľ Bohu nebohým manažérom, vtedy ešte Slovak Telekomu, alebo ako sa vtedy volala tá firma. A oni mali vtedy nejakú predstavu, že budú mať sadu nejakých exkluzívnych staníc na trhu a tak ďalej, takže my sme diskutovali o parametroch, o podmienkach a tak ďalej. Mne to prišlo zaujímavé, pretože mňa osobne letectvo strašne bavilo v minulosti. Ja som dokonca chvíľu aj zvažoval, že si urobím pilotné skúšky a tak ďalej, ale potom samozrejme človek má tam nejaké deti a tak ďalej, tak si poviete, že radšej to nechám tak, lebo nikdy neviete. Aha. A my sme ten projekt štartovali v nejakých parametroch, ale potom nám na poslednú chvíľu tie parametre boli zmenené veľmi radikálnym spôsobom a ocitli sme sa vo vodách, ktoré ja som nepoznal. To znamená káblové televízie, vyjednávania s nimi, koľko vám kto zaplatí za šírenie toho kanálu a tak ďalej. A to bolo všetko, čo mňa vlastne v princípe na tom bavilo najmenej. A nebyla to tvorba obsahu v podstate. A nebola to tvorba obsahu. My sme v prvých 2 rokoch boli dosť úspešní, dokonca v tých parametroch, ktoré uvádzali tieto rôzne kablové televízie, sme boli niekde v prvej 20 kanálov, niekde v prvej 30 kanálov a tak ďalej. Čiže z tohto pohľadu to malo zmysel. Takisto si myslím, že sme do istej miery možno takisto ako predbehli tú dobu, pretože sme vyrábali obsah, ktorý by sa dneska dal monetizovať úplne inak, ale to sme ešte vtedy ako nevnímali, nevedeli. Ten trh s podcastami a s podobnými vecami bol niekde úplne inde. Takže asi po
čo to bolo, po 6 rokoch, tuším, alebo po 5 rokoch prišla ponuka na odkúpenie ako keby infraštruktúry tejto stanice. Prišla slušná ponuka, predali sme to a tým pádom pre nás celá táto kapitola bola uzatvorená. A tenhle obsah ještě někde je, anebo šlo opravdu o tu infrastrukturu, jakoby o ten řetězec výrobní? My sme to predali ako kompletne celé, pretože to bola ako keby požiadavka toho partnera, ktorý to vtedy chcel kúpiť. Ale... A co s tím teď je vlastně? Je to někde k vidění? Nebo viete čo, oni z toho urobili inú stanicu potom na konci dňa a ak som to správne pochopil, tak slúžilo to hlavne k tomu, aby v čase pred voľbami, tými poslednými na Slovensku, vznikla nejaká platforma, ktorá je viac provládne zameraná. Hej. A tady jenom, když nám neznalým Čechům řeknete jenom nějaký název, jak se to jmenuje dneska? Spark sa to menuje. A bolo cítiť, že tam v tej dobe ako keby boli niektoré názory bližšie, niektoré ďalej a tak ďalej, ale mňa to nezaujímalo, pretože nech si s tým už každý robí, čo chce. Rozumím. Tohle, o čem se bavíme, Up Network vlastně startoval na jaře 2017, to znamená, jestli jste říkal po nějakých 6-7 letech, 22-23 nějak jste se toho zbavili. Jo. A pak ještě jsem si vlastně poznačil jednu věc a to bylo, že od někdy z konku roku 2018 do ledna 22 jste provozovali teleshoppingovou TV Galerie. Áno. Jaký je její osud? To bolo vyslovene na ako keby objednávku tretej strany, ktorá chcela v tej dobe prevádzkovať stanicu tohto typu v Českej republike, pretože Česká republika, to vy viete sám dobre, je zvláštna tým, že tu 50% alebo možno do 50% ľudí stále funguje na anténe, čiže zadarmo. A pre nich to bolo ako zaujímavé. To znamená, vedeli sa dostať ako keby k ďalším divákom, kde mohli predávať svoje produkty, ale nemali to zázemie, nechcelo sa im riešiť teraz ako vybavovanie licencie, prevádzkovanie toho celého, OSA a tieto všetky srandy okolo toho, ktoré tam administratívne ako nabehnú. Takže my sme sa tam nejako dohodli a oni to zhruba 2 roky prevádzkovali, ak si to dobre pamätám. Plus minus. A potom vlastne keďže to bolo naviazané na Barrandov a ten Barrandov mal klesajúcu tendenciu už v tej dobe, tak im tá matematika týchto súbežných projektov prestala fungovať, takže samozrejme ako prvé zarezali galériu, ešte si nechali Barrandov a ten tam doteraz, myslím si, že ešte v nejakých hodinách funguje. No dobře, tak my se bavíme o televizi Barrandov, která je dneska někde kolem 2%. Vy, když jste tam byl v těch letech 15-16, tak já jsem se tady vyjel data, ta televize sahala k 9% vlastně. Ano. Ten plán už tenkrát vlastně, protože vy jste nastupoval po Vladimíru Železném, který vedl tu televizi krátce v roce 2014 a už tenkrát se mluvilo o tom, on vydával prohlášení, jak ta televize bude mít 10% podílu, že na sledovanosti, možná víc. Připomeňme jenom, že dneska ty největší komerční televize, Barrandov se vždycky profiloval, že jako trojka za nimi a stíhal je. To znamená, že ta Nova s Primou, největší komerční televize, mají dneska nějak kolem 25% v té obecné sílové skupině, 15+. Vy jste říkal, že Poklad z půdy je to rodinný stříbro, který do dneška vlastně jede, ale vy jste tam zaváděl přeci i spoustu dalších programů. Soudkyně Barbara, Soudkyně Alexandra a tak dále a tak dále. Určitě mi jich povíte víc. Podívejme se zpátky, s čím jste tam vlastně přicházel. Vy jste měl za sebou zkušenost vlastně ze Slovenska z těch vlastně všech 3 největších televizí jako programový šéf a ocitl jste se na Barrandově nějak, to mě zajímá, ale určitě to bylo jenom proto, abyste tam vlastně potkal svoji budoucí paní, že jo? Teraz si musím dávať pozor, že čo poviem. Viete, ja som vždy bol človek, ktorého zaujímal televízny program v podstate vo svojej takej tej komplexnosti. To znamená, prečo sa ocitol možno na nejakej televízii, prečo sa ocitol v takom čase, prečo nie v inom čase, aký moderátor tam bol, ako to celé vyzeralo na svete, ako sa to promovalo v tých televíziách. Mňa vždy zaujímali tie súvislosti medzi tým. Ja som začínal naozaj úplne v podstate pološialene, už niekedy, keď to rozprávam deťom, hlavne staršiemu synovi, tak na mňa pozerá, čo mu vykladám. Ale ja som
Ja som normálne sedel pri televíznej obrazovke a zapisoval som si relácie, ktoré išli na RTL. RTL bola pre mňa normálne ako svatý grál. Čokoľvek sa tam myhlo, tak zisťoval som, prečo to tam je a čo robí John de Mol a prečo to Helmut Thoma dal v takom čase s tým programovým riaditeľom, ktorý tam bol a prečo to nedali v inom čase. Ako vydržal rok vysielať nejakú daily soapku, ktorá medzi tým za 36 rokov, tuším, alebo také nejaké šílené obdobie, 34 rokov vysiela v Nemecku v tom istom čase 1940. To boli všetky veci, ktoré som ja ako nasával doslova do písmena a potom som sa ich snažil aplikovať v jednotlivých televíziách, kde som bol. S tým, že zhruba v roku 2004 až 2013 v tých prvých rokoch som v zásade bojoval sám so sebou, pretože ja som prišiel do slovenskej televízie, urobili sme nejaký program, ktorý fungoval. Potom si nás samozrejme začali všímať, tak ma oslovila Markíza, prišiel som do Markízy, zase som tam robil nejaký program. Rozberali sme tam Let's Dance, ja neviem, Nevestu pre milionára, prvý slovenský seriál po rokoch, Ordináciu v Ružovej záhrade sme robili na Markíze. Ako desiatky programov. A potom z toho vznikol návrat do Jojky, takže tam som potom zase bojoval v Jojke proti tomu, čo som nastavil v Markíze, ale tam som už bol nejakú dlhšiu dobu. A keď som prišiel na Barrandov, tak vlastne všetky tieto skúsenosti, ktoré človek nazbieral, ktoré pre vás boli úplne samozrejme od veci typu, že vysielate, ak nejaký seriál funguje, tak dáte 2 epizódy, 3 epizódy, 4 epizódy. Ten divák to proste bude pozerať. A to všetko sa tu ešte nejakým spôsobom ako keby v Čechách nerobilo. V tom 2015. 24-hodinové reprízy, o týždeň repríza. Proste ja som to niekedy motal tak, že ani sám som nevedel, kedy ide čo, ale proste fungovalo to. A teď se bavíme o tom programingu, áno. To znamená i zákonitostech, kdy, co dávat, proč a podobne. Presne tak. Prečo takú reláciu, pre akého diváka, kto je divák tej televízie, pre ktorú to chcete robiť. A pardon, ještě technická, jak jste říkal, jste bojoval sám se sebou, to znamená, jak jste popisoval, někde jste něco nastavil, pak jste přešel ke konkurenci a tam jste vlastně bojoval s tím samým, jo? Tak tomu rozumím. Áno, to bola úplná psychiatria. To je ako, ja neviem, my sme na slovenskej televízii robili ako prvý Slovensko hľadá superstar. Ano. To je do dnešnej doby na Slovensku najsledovanejší program v histórii People metrov. A vzniklo to veľmi vlastne ako jednoducho, pretože vtedajší riaditeľ, ktorý uspel v konkurze na generálneho riaditeľa, Ríšo Rybníček, prišiel jedného dňa s tým, že dobre, čo dáme, aby ten divák si nás ako všimol. Ja mu hovorím, no Ríšo, tak jeden základný problém je ten, že vlastne sme vo verejnoprávnej televízii, ale keď to vieš ustáť, tak ja teraz sledujem v Nemecku, samozrejme na RTL, Deutschland Sucht ten Superstar, bol absolútny úspech. A pardon, to je Endemol taky? To bol vtedy Fremantle. Fremantle, jasne. Áno, pardon. Takže vlastne hovorím, urobme toto. Jo. Ale tak, ako to vidíš na obrazovke. Ja som vtedy, neviem už, čo to bol za nosič, doniesol, že takto to musí vyzerať a rozbijeme people metre. Tak samozrejme, keď vtedajší finančný riaditeľ alebo výkonný, on spájal 2 funkcie dohromady, Marcel Para dal vyrátať, že čo bude stať celá Superstar a dopočítali sa k číslu 120 miliónov korún, tak myslím si, že tie kučery, čo mal, tak sa mu ešte viac ako vyrovnali. Bol to ako heavy metal, ale ja som tvrdil, že ak toto urobíme, dobre to nakastujeme, dáme dobrú porotu a tak ďalej, nie je dôvod, aby to proste ako nefungovalo. Komerčné televízie to vtedy nerobili, Markíza tam mala nejaké problémy s Ruskom ešte v tej dobe, ktorý tam končil, a bol nejaký minister, alebo nejaké také ako divné prechodné obdobie a Jojka sa vlastne zmietala v takomto medzistave, kedy to už kúpil, tuším, Ivan Kmotrík, teraz tam boli nejakí iní ľudia, to ich vnímanie televízne bolo iné, ako si myslím, že malo byť v tej dobe, ale to bolo nepodstatné. My sme boli tam. Timing byl. Urobilo sa to naozaj. Tam sa narodila Adela Banášová vlastne v tomto programe na Slovensku. A bol to ako fenomenálny úspech. Hej. Když říkáte fenomenální, jenom řekněte počet diváků. 1,8 milióna divákov je rekord. A 80% podiel na trhu. Což se bavíme o 5 miliónovým trhu, že jo? Nebo 5 miliónový krajině, zemi. Áno, ja som vtedy vymyslel aj to delenie tých epizód, aby sme tam vedeli strkať reklamu, takže všetko to, čo vám kritici verejnoprávnosti ako vyčítali, tak my sme to tam vtedy urobili. Samozrejme, bol to riskantný krok, ale ten úspech bol tak masívny,
že tu televíziu to katapultoval úplně někde jinde. No a v Česku jako není snad větší debaty, jestli v české televizi veřejnoprávní má být Stardance, že jo. Tak tohle si přece, jasně, tak veřejnoprávní televize na Slovensku, že jo, to je úplně jako ještě jiná jako kapitola, nebo to je trošku jiné jako nastavení, jiný kontext a tak dále. Při všem tomhle, s čím jste tam bojovali, jako uvíct ten výsostný vlastně komerční formát v televizi veřejné služby. Byla tam ta debata vůbec, nebo jako, je to tam podobný, jako tady se bavíme o tom, jestli Stardance patří do české televize? No viete, len zase tá história tej českej televízie a slovenskej je trošku úplne iné. To ako malo aj nejaké, ako nejaké, nazvime to kultúrne pozadie. Kultúrne špecifika. Áno, kultúrne špecifika. Na Slovensku to bolo také, že vždy ten nový riaditeľ bol ten, ktorý teraz otočil tú loď a to je jedno, že či tu doprava, doľava o 180 stupňov, tam to bolo úplne jedno, niektorí to dokázali otočiť aj o 365 stupňov a podobne, čiže to bolo ako vždy tam trošku ako špecifické. A tá debata nebola žiadna, pretože Rišo tam došiel s tým, že ja stojím za vecami, ktoré sa budú vysielať, na mňa sa samozrejme zvedie hnev bohov, všetkých ľudí, ktoré existujú a ktorí sa dokážu ako vyjadriť k televízii. Ako sa hovorí, že každý, kto má v zadku dieru, tak sa k tomu vyjadril. A on to naozaj ako držal dohromady a my sme masívne robili v zásade komerčný program. Ale zase, keď sa vrátim k tomu, v tej dobe tá Markíza s tou Jojkou prešlapovali. Áno, to je to správne slovo. To znamená, že my sme využili všetko, čo sa dalo. Urobili sme filmové díly z NBC Universal a tak ďalej. A ten nástup toho programu bol niekde úplne inde. To bol fakt ako fenomenálny úspech. No a ja potom, samozrejme pod vplyvom toho, keď som sa dostal do Markízy, no tak ako začnete tak rozmýšľať nad tým, a teraz čo s tým, hej? No tak sme tak nejak nenápadne rôznymi trikmi sa dokázali dostať k licencii Superstar, ale to už by bolo málo, hej? Pretože už dvakrát reprizovaný fór už nemá ten úspech. Takže ja som vtedy došiel s ďalším programom v Markíze, ktorý som videl v Nemecku a to bolo Let's Dance. To chodilo piatky na RTL a to mi prišlo, že to je taká show hodná Markízy, pretože Markíza bola vždy do istej miery takou aj náhradou verejnoprávnosti na Slovensku, pretože aj to spravodajstvo. Teď vlastne tohle rezonovalo nedávno, když se řešil ten problém ve spravodajství, že vlastně supluje tu televizi veřejné služby. A pardon, Let's Dance je vlastne Stardance. Jo. To je formát BBC, že jo? Pôvodne. Čiže to sme my v 2006 urobili Let's Dance a bol to fenomenálny úspech. A on beží vlastne teď zrovna aktuálne řada, že jo? Prvá mala, tuším, 60% podiel na trhu. Potom samozrejme, ako pribudali roky, tak sa to zmenšovalo, ale vždy sa to dalo ako keby aj v kontexte tých rokov a podielu na trhu hodnotiť ako víťazstvo. Takže tam, áno, potom som ako našiel protizbraň voči Superstar, čiže Superstar už pre nás bola ako keby doplnková vec. Máte Let's Dance, potom môžete robiť Superstar. Riskli sme vtedy Bachelora, prvého na Slovensku. A vtedajšia dramaturgička Markízy Gabriela Drobová doniesla takého chlapíka, ktorý sa volal Jan Novotný, Honza. A to bol podľa mňa ako historický bachelor absolútne so všetkým. Ten dokázal paralelne 32 ženám povedať, že ich miluje. Každá mu uverila. Ako neskutočný bol. Neskutočný. No a Růža pre nevestu, vlastně to je ten formát, že, ano, který, ano. Nebo Bachelor Česko, tak jak to je teď vlastně a bude další řada zase na Nově, respektive na OnePlay. To tam vlastně teda taky přetrvalo do dneška, jo? Ta Růža pre nevestu je vlastně ten samý formát a vlastne i na tej samej televízii? Áno, na Markíze. Dokonca ešte aj nechali ten istý slot, čo je vtipné, lebo prvá séria sa vysielala piatky a oni sa vrátili k tomu, že to dali samozrejme v piatok. Už v inom prostredí, ale zase bol to ako brutálny motor pre Vojo. A v tom ako večernom čase to robilo nejakých 20% trhu, ale stále dobré. No tady to byl fenomén, že jo? Že nejdřív vlastně vyzkoušeli zájem o tenhle formát slovenskou verzí, že jo, toho a bylo vidět, že to bude pecka, že jo? To ako sa nemusíme čudovať. No a jak jste se teda ocit a kvůli čemu v té Praze, respektive na Barandově? Ja som dostal vlastne ponuku dostať sa na Barandov na program, tuším niekde v dubnu, v apríli 15.
Mal som ako veľmi hmlisté informácie o Jaromírovi, vedel som, že nejaký Barandov vysiela. My sme s nimi prišli do kontaktu ešte, keď tam bola pani Vozárová a spol. Janka, jasne. Áno. My sme tak tá byla ešte od do vlastne pana Chrenka na začiatku, že jo? Jo. My sme aj niečo robili spolu, ale moc sa to ako nemečovalo, pretože na Slovensku strašne dobre fungovali profesionáli na Jojke, ktoré sme vysielali, ale česká verzia bola vlastne ako zlá, pretože keď si to dobre pamätám, nenechali si ako povedať, že v čom je ten cast vlastne ako dobrý slovenský a prečo ten český tam nemôže takto fungovať a tak ďalej, ale my sme do toho nezasahovali. Čiže nejaká spolupráca tam bola, ale viac výhodná pre Jojku ako pre Barandov, povedzme si pravdu. A v tom 2015 vlastne ja som vliezol v zásade do niečoho, čo som netušil, aké má ako rozmery, videl som nejaké čísla. Vtedy ešte s Jaromírom bola pomerne ako normálna debata. Aj keď už tam ma upozorňovali na rôzne nástrahy, ktoré vychádzali z rôznych špecifických situácií, prameniacich napríklad z toho, že v akej fáze sa nachádzal vzťah Jaromíra a Kateřiny Brožovej. Bolo veľmi potrebné ako vnímať odtiene toho vzťahu, pretože potom na niektoré veci bola lepšia nálada, na niektoré veci bola horšia nálada. Ale to som tak ako nejak si skúsol, pretože ja som zažil na Slovensku, keď vlastnili ľudia od Ivana Kmotrika televíziu, a to tiež zažijete všelijaké situácie so všelijakými pripomienkami, kedy tam prídu ľudia, ktorí vedia o televízii veľké gulové a teraz vám tam začnú rozprávať. To bol môj absolútny highlight, že by sme teda mali vysielať Cvičme v rytme. Hej, takže vy v roku 2000... No ale to bola skvelá relácia. Tak áno, ale na svoji dobu samozrejme. To už je ako pre... A to je spíš nostalgie asi, že si to človek má zarámovaný. To je také ešte, myslím si, že to v tej dobe by to bolo tak dobre pre posledných predplatiteľov Leo magazínu alebo podobných vecí. Ale je pravda, že já už vlastně jako pamětník, jako když mi říkáte tyhle značky, to je vlastně skvělý. Že? No, tak hej, no, len viete. No, potom... Ale rozumím, jako co chcete říct. No. No dobrý, tak a jaká ta situace vlastně byla? Jo? Jako, tak vy jste asi dostal nějaký zadání a teď tam byly nějaký jako, podmínky k tomu, jo? To znamená, jestli na to byly peníze, nebyly peníze a tak dále. A předpokládám, že byl i nějaký asi cíl, pokud se už i před vaším příchodem mluvil o tom, že ten cíl je 10%, možná víc. Áno. Ten cíl bol vždy ako charakterizovaný vetou, ktorú ste možno počuli vo filme Wall Street 2, že čo vám stačí, hej? Víc, ako více víc? Víc, hej, ako furt je víc, takže keď je 8, tak to je málo, 10 je málo, 12 je taky málo. Takže ono tam niekde ako to celé smerovalo. Fakt je ten, že na začiatku ako tie veci sa počúvali. To znamená, my sme mali na Jojke dobrú skúsenosť s súdnou show, ktorú sme prekvapivo samozrejme našli na, tuším, Barbara Zálež bola na Sat.1. Furt se tam vlastně točíme okolo toho, že ten ty kořeny toho vlastně, jak vy stavíte tu televizi, nebo jak vybíráte ty jednotlivé programy, jsou vlastně v té německé televizi, že jo? Mluvil jste na začátku o RTL a tak dále. Čili Německo, přes Slovensko vlastne to dotáhnou do Česka. Áno. Ja som bol taký ako, nechcem, aby to vyznelo nejak blbo, ale taký Wehrmacht, ktorý postupoval cez jednotlivé televízne prostredia, pretože tí Nemci v tej dobe to robili naozaj ako dobre, ako klobúk dole. Myslím si, že v súčasnosti už to také progresívne nie je, ako to bolo v 90. a na začiatku tisícročia a tak ďalej. Už to trošku ako tam tá televízna časť už viac menej ako keby upadla. Strašne dobre sa rozvíja stream, ale to zase je iná debata. Jasně. A pardon, ještě já se zeptám, vy myslíte tedy, že vlastně český, respektive slovenský televizní trh vlastně s tím německým, že ta geografická jako příslušnost a závislost, jako příbuznost, respektive blízkost, geografická je jasná, to je bez debat, že jo, zvlášť v Česku. A co se týče jako podobnosti vlastně těch televizních trhů nebo toho publika, reakcí a tak dále, vy myslíte, že to má k sobě taky blízko, jo? Česko a Slovensko k Německu, myslím. Určite áno. Jo. Ako na 100%. Pretože tie veci, ktoré zjednodušene fungujú tam, sme mnohí našli ako v programoch, možno aj iných, keď som ja nebol v tých televíziách, že tie relácie naozaj fungovali. Hej. Na jednom teritoriu, na druhom, na treťom. Ja keď si spomeniem napríklad aj na také ako špecifické programy, na RTL bežal program, ktorý sa volal, že Schwiegertochter gesucht,
a my sme z toho na Slovensku robili Mama ožeň ma. Hej. Ale samozrejme zase to bolo o tom, že tam musí byť dobrý casting, pretože ten nemecký casting bol taký, že to som ako neveril vlastným očiam. Hej. Tam proste sa vyvalil z dverí nejaká Kampfpanzer trojtonová pani, ktorá si na raňajky dávala akože mentosky do kolí, to zapila, fúkla si tam ešte nejaký koláč a potom si išla ľahnuť tomu chudákovi, čo ležal vo vedľajšej izbe so zubným kartáčkem na posteli. To boli takí bizarní ľudia tam, že som bol len zvedavý, že či niečo také vieme nájsť aj na Slovensku. A našli sme, a preto mohla vzniknúť relácia ako Mama ožeň ma, ktorá má do dnešného dňa vlastne ako kultový status. Nič podobné sa tu nikdy nevyrobilo, pretože ten casting bol ako naozaj jedinečný. Ale vždy to len ako keby bol odkaz toho Nemecka taký, že OK, vieme to tu zrealizovať, vieme nájsť podobného človeka, vieme nájsť podobných ľudí do castu a tak ďalej. O to celú dobu išlo, pretože tieto trash reality programy v Nemecku tie boli dlhé roky ako číslo 1 v daytime. To boli neuveriteľné programy. Hej. Tady to vlastne není inak, jo? No, mnohdy. No. Čiže všetky skriptované reality show, kde proste nejakí fiktívni policajti sediaci v oktávi behali po okolí, no tak to tam všetko vidíte aj v tom Nemecku. Oni sa potom snažili od toho odísť, že teraz budeme všetci ako mimoriadne kultúrni a budeme pozerať iba Arte, ale zabudli na to, že ten divák pred televíznou obrazovkou No chceme ten bizárek, že jo? No jasně, samozřejmě. Zvlášť, když to dneska můžeme mít denně, že jo, na těch online platformách a ještě bez reklamy. Pardon, já se vás přerušil. Vy jste mluvil o tom soudkyně Barbara, soudkyně Alexander, že jo, a všechny ty další, jako i další formáty, že jo, jste tam určitě přivedl. Ano. Základ bol, aby to bolo iné. To znamená, Nova má nejakého svojho diváka, Česká televízia samozrejme, ako bez pochyb. Takisto Prima a teda. My ako nemôžeme súperiť s nimi v seriálovej tvorbe, nemôžeme súperiť v filmových právach, športových právach. To ani v tej dobe nebolo ako mysliteľné. Tak sme step by step urobili cez daily program vlastne konkurencie schopný Barrandov, ktorý odrazu dokázal od 17:15 do 18:30 urobiť 300-400 tisíc divákov. Vytunili sme správy barandovské, ktoré vyzerali, jak keby ste ich vytiahli niekde ako z pivnice po 250 rokoch. To boli všetko také detaily, ktoré sa tam ako keby zanedbávali. Že teraz tam máte nejaké naše správy, teraz tam chudáci sedia v nejakom tmavom štúdiu, všelijak ako poobliekaný s takoutou znielkou, viete čo, nejaký Miško niekde na klávesoch to tam namlátil, keď vypil 20 káv, proste katastrofa čistá. A odrazu tomu dáte nejaký ako look. A tá stanica začína ako fungovať. Pridali sme tam také bizarné správy, ktoré sa volali Explóziu, to sme vyrábali na Slovensku. To bola relácia, to bol ako bulvárny magazín, jo? Jestli si spomínam dobře. Áno. To sa vyrábalo, prepočte asi tak za 1,000 eur denne, boli náklady toho celého. A od tej 19. do 20. to normálne, reálne fungovalo. Čiže ak tam Barrandov vždy bol 0, niečo, tak odrazu bol 3%, 4%, takže to malo aj nejaký ako výtlak. A toto všetko sa začalo ako keby komplexne ako budovať. A tá stanica odrazu bola na 7, 8, 9% s tým, že sa aj zmenilo zameranie tých menších televízií, pretože na začiatku... Pardon, ještě jenom doplním technicky, že vy vlastně jste tam přicházel, ale už předtím bylo vlastně rozhodnuto, že se budou otvírat ty další programy, kino, krimi... A doku nějaké. Jasně, tenkrát vlastně to bylo jakože dokumentární a ještě vlastně tam byl takový ten projekt TV Muzika, že vlastně jako zase ve spojitosti se Slovenskem, že do jistý míry. Ano. Nějaká taková jako varianta toho slovenského předobrazu. Lenže tam pri tých malých staniciach to bolo ako keby prvýkrát, kedy som začal našlapovať voči takým rôznym veciam, pretože keď sa spúšťali tieto stanice, tak Jaromír v tej dobe dohodol deal so spoločnosťou SPI a jeho predstava bola filmový distribútor? Áno, presne tak. A jeho predstava bola taká, že vlastne teraz Barrandov týmto dílom ako uživí hlavnú stanicu, naplní obsah tej druhej filmovej stanice a ešte nieco zbyde na
na ten Barrandov doku, alebo Plus, alebo taký nejaký názov to malo, už si to ani nepamätám. A to ale jako v zásade nebyla jako úplně nelogická úvaha, ne? Úvaha bola správna, len výber partnera bol blbý, hej. To znamená, že to nebyly filmy, které by fungovaly v televizi, tak tomu rozumím, jo? To sú také filmy, ktoré my sme už v tej dobe označovali ako intošárny, to znamená, že to boli vždy nejaká 4 nevesty sa stretnú, 5. sa rozvádza, teraz tam plačú celú dobu. Viete, to nebolo ako Rosamunde Pilcher, kde proste Ulrike vyšla z jazera, sadla na koňa a išla si kúpiť med do vesnice. A teraz babičky sedeli a na to pozerali, ale odrazu tam boli nejaké newyorské manželky, na ktoré nikto nebol zvedavý. Takže festivalové, jo? Tomu rozumím, jako bychom řekli, nebo artové. Jako... Artové také, že... Eufemicky hledám jako výraz. Podľa mňa, keby ste skočili do jazera z Red Bullu, tak by ste to nedopozerali celé, lebo to sa na to nedalo dívať. Jasne, rozumiem. A ten človek, čo predával ten deal, to urobil veľmi clever, pretože on tam dal také 3-4 bomboniery a zvyšok bolo absolútne seno. No a teraz už samozrejme sa snažíte nejak ako nenápadne, aby ste nikoho neurazili, povedať, že dobre, ale to s týmito filmami ako môžeme ísť akurát tak na výlet na Mars. Tak z toho boli samozrejme problémy, pretože hovorím, OK, urobme to inak, kúpme filmy, ktoré si myslím ja, že budú fungovať a potom sa súdruh rozhodne, že či teda v tom bude pokračovať alebo nie. No, tak my sme v tej dobe nakúpili Budda Spencera, Terence Hilla, také tieto úplne nezmyselné filmy, ktoré vždy vidíte na televíznej obrazovke, ale oni proste fungujú. Ten bežný divák si Terence Hilla po 280 krát pozrie. Nepýtajte sa ma, že prečo. Ja som v živote nevidel viac ako 5 minút z týchto filmov, ale ak tam dáte, ja neviem, ak sa nahneváme, budeme zlí, tak máte istotu, že tam je minimálne 3-4-5% divákov. A to odrazu začalo fungovať. Hej? Takže ma nechali ako keby robiť viac takýchto, nazvime, pokusov na divákovi. A tam sa začali dvíhať aj tie menšie stanice. Hej? Pretože aj tá dokumentárna stanica v zásade bola blbosť, lebo v tej dobe tam nabehli títo slávni Číňania, ktorí chodili na stretnutia 250 a nikdy z toho nič nebolo. Hej. Furt sme tam sedeli, ni hau, neviem co, v darčeky, kláňali sme sa tam, ale ten výsledok bol taký, že pre Boha, však keď už máte toľko kontentu niekde v Číne, tak nám dajte aj niečo iné ako tú pandu pondiatu, na ktorú ako, čo teraz s ňou budeme tu robiť. Hej. Ako čo budete celý deň nejakú pandu tam vysielať. Jasne, a tá muzika, to vlastne taky nemělo úplne muzika bol trvání, taký spoločný projekt Petra Ňuneza a Jaromíra Soukupa s tým, že bola predstava, že sa urobí nejaká konkurencia voči tomu šialenému šlágru. A pardon, ještě Petr Ňunez, Peter vlastně, abychom to řekli správně, producent vlastně televizní taky, že jo? Zkušený, známý. Jenom vy určitě připomenete nějaký úplně nejznámější programy, formáty, za kterýma stojí, spomenem si. Peter bol vlastne človek, ktorému sme zverili prvú Superstar. Jasne. Petrovi som zveril Nevestu pre milionára a tak ďalej. Čiže Takže ESO vlastne televízní. Ako áno, on sa tam ako vypracoval cez tieto projekty samozrejme. Ale tá muzika nefungovala, pretože ten šláger mal samozrejme svojho talibanského diváka, ktorý tam proste sedel a kúkal na to, jak tam... Ve smyslu viernosti, myslíte? Áno, proste tam pán Peterka sedel v tom kravíne v Českých Budejoviciach a proste ako... Oni nechceli iný program, oni chceli len to, čo vysielal šláger, takže všetky tie pokusy urobiť nejakú inú verziu. Jako lepší, honosnější. Áno, vlastně někdy do něčeho nemusíte investovat víc, že, když to není potřeba. Tak, ako, jak sa hovorí, na čo dávať sviniam suši, keď nemusíte. Hej. Dobře, tak pojďme ještě zpátky vlastně k tomu Barandovu jako tomu velkému. On vždycky, že na začátku, když jsme vzpomínali Janku Ozárovou, že tak to bylo vlastně, to byl začátek v roce 2009, jestli to říkám dobře, že to startovalo. Plus minus, no. Pod majitelem Tomášem Chrenkem. A tam vlastně startovali takový ty jako milý, český, nenáročný, jako myslím finančně seriály jako Siránův ostrov, že jo, Ivan Mládek a spol. Jo. A tak. A tohle to vlastně oni do dneška říkají, my umíme tu malou zábavu, jo, tyhle ty věci. Tohle něco tam bylo takového, tam byly nějaké seriály, doktorka Kellerová, tady ty věci, že jo. No, ale keď sa vás opýtam, že prečo tam bola doktorka Kellerová. Tam Kateřina Brožová tam hrála, no. Ale vlastně to nebylo jako špatný, jo, jako když jsem na to koukal, jsem si říkal, jako ano. Na televizi, která chce být poctivou trojkou jako v pořadí, tak tohle vlastně bylo důstojný. Áno, tam sme zobrali slovenských tvorcov, scenáristov, režiséra
a točilo sa to tu v Čechách. Hej. Samozrejme, trošku tam ako keby vždy prichádzali také rôzne inputy, že jedného dňa to bol lekársky seriál, potom o 3-4 dní už to bol lekársky seriál s kriminálnymi prvkami, týždeň na to už to bolo obrazne povedané western a 2 týždne na to ste leteli do kozmu v kozmickej rakete. Takže my sme sa potom vždy tak ako keby vracali k tomu pôvodnému konceptu. A našťastie ešte v tej dobe sa nám ako keby toho Jaromíra podarilo ukecať, že to ako jednoducho nechajme tak, ako to je. A ten seriál ako fungoval. To je pravda, že... A co vlastně fungovalo nejlíp? Jako, co se týče divácký odezvy, publika, co bylo nejsledovanější? Najsledovanejšia bola určite v tej dobe Barbara. Jasne. Ako fakt dobre fungovala aj tá doktorka Kellerová. Fungovali samozrejme potom verzie typu Soudce Alexander, to znamená, že OK, máme tu ženu, sudkyňu, tak teraz tam dajme muža, tu riešime rozvody, tam riešme financie, takže to naozaj ako zabralo. Fungovalo to spravodajské pásmo a čo samozrejme ako brutálne zafungovalo, bol aj Honza Musil. Tú reláciu doniesol v tej dobe Nunes, ktorý uvidel niekde v Spojených štátoch. Doniesol to aj s Musilom, ktorý najprv bol kvázi persona non grata, že nie, lebo by som to tu musel teraz ako vypípať všetko, ale na konci vlastne sa to povedlo a fakt to ako robilo dobré čísla. Ale on vtedy ešte chodil soboty, nedele. Pretože my sme mali mimoriadne silný slot cez týždeň daily na Barrandove a chýbala nám ako keby víkendová zložka. Jasne. A to cez nebezpečné vzťahy zafungovalo ako brutálne dobre. A tam sa bavíme o slotu po 20. hodine? Ne, to chodilo 17:15, 18:30. To znamená pred kvázi vtedajšími správami ako Barrandova. A to fungovalo fakt dobre. My sme dokonca urobili aj šovku s Fremantlom, prvú a jedinú v tej dobe na Barrandove. Na Slovensku to bežalo na Markíze pod názvom Dobre vedieť a tu sme to robili pod názvom Kto to ví. Jasne. A to malo nejakých, tuším, 250 000 divákov v primetime, takže to bol taký náš prvý taký výraznejší výlet do primetimeu, že teraz ideme trošku zbierať divákov aj v primetime. Takže to sa podarilo a robili sme aj Farmár hľadá ženu. To chci říct, to také mám poznačený 250 000 v hlavním vysílacím čase, co by za to dneska v některých dnech třeba Prima dala, že jo? U některých pořadů, když koukám tak na ty výsledky. Napríklad v pondelok. Tak, ano. Chci říct ještě, nebo se zeptat, vy jste tam i koketovali, jsem při rešerši narazil, když tak mě opravte, že něco se mělo kupovat i právě o toho Endemolu, proto jsem se na to ptal, ne? Endemol, asi možno v nějakých úvahách tam nějaký produkt bol, ale už si nepamätám presne čo. Bavíme se vlastně Fremantle Endemol jako dvě, vy jste vzpomínal John Demol, že jo? Dvě vlastně takový, řekněme, továrny na formáty, jo? Kreativní továrny ve smyslu evropský. No dobře, a co myslíte, kdyby vlastně se pokračovalo, tak já jsem říkal, že vy jste tam vlastně končil někdy ke konci roku 2016 s tím, že od roku 2015 jste byl programovým, potom v tom dalším roce zároveň i výkonným ředitelem. Kdyby se vlastně pokračovalo, kdyby se býval pokračoval, dejme tomu třeba do dneška v té funkci, kde si myslíte, že mohl Barrandov skončit, jako co se týče pozice na tom trhu? A myslíte si, že by pak bylo ještě na nějaký další kroky, na nějakou opravdu výraznější soutěž s tou jedničkou, s tou dvojkou, s nějakýma opravdu 25-20%? Určite. Který dneska mají? Ako sám seba poznám, tak to by sme tie hranice posúvali stále dopredu a dopredu. To znamená, určite by pribudli nejaké nové daily programy, nejaké nové primetimeové relácie, aj tá televízna zábava by vyzerala ako úplne inak. My sme sa snažili odísť od takého toho šmucích levného charakteru. Nechcem sa teraz nikoho dotknúť, ale napríklad už v tej dobe bol program s Cibulkom v podstate najmenej afinitný v programovej štruktúre, preto som bol prekvapený, keď sa teraz vrátil, pretože... No to som chtěl říct, že dneska je to vlastne vlajková loď, jo? No, dneska je to vlajková loď, ale asi čísla, neviem, či ešte sú vlajkové. A... Že to je hodně pro starých, chcete říct, jo? My jsme to řekli úplně jednoduše. Už je to tak, už je to vyžitý formát. Už to ako nič neprinesie. Či to bude mať ako večer 1% podiel na trhu alebo 2% podiel na trhu a čo teraz? Ako čo sa zmení? Ako v ratingu sa bavíte o zanedbateľných číslach. Potřebujete vlastně něco, co má 3-4 spíš, aby vám to jakoby táhlo vlastně celý ten průměr. Presne tak. Čiže vlastne tam nie je urobená ako keby domáca úloha, čo vlastne tá televízia má vysielať a prečo to má vysielať. A ja ani nie som zástancom
som tých návratov, že teraz sa poďme vrátiť do roku 2015. Videl som to na mnohých iných televíziách. Sat.1 bojuje roky s tým istým, že všetci spomínajú na to, aká bola SAT jednotka super v 90. rokoch, lebo tam bol komisár Rex, tam bolo Koleso šťastia a ja neviem, všetky tieto ako ikonické zábavy nemeckej televíznej tvorby, ale dneska to nikoho nezaujíma. Ako viete, no. Problém je ten, že vy si komisára Rexa pamätáte s nejakými postavami, ale dneska tí herci by mali 150 rokov a vyzeralo by to ako stretnutie pred pyramidou v Egypte. Čiže... To je jako dneska, když tu Unlimited nebo 24/7 vám vystoupí, ale vlastně je jiný obsazení a vy chcete ty, kteří se znali z Brava, že jo? No presne tam, alebo Sandra. Hej. Naposledy, keď som videl Sandru, tak som hneď vypol televízny príjimač, lebo som sa zľakol, že tá pani, keď chudák spadne z pódia, tak zabije 6 ľudí svojou váhou. Už to nie je ono. No. Jo, to zase bude dopisu. No, chci říct, že ale nějak to přeci fungovat musí. Ještě doplním, že na té nedávné tiskovce k tomu jako restartu vlastně programovýmu Barrandova, který teď se vlastně nakolejuje, abychom řekli tím moderním výrazem mediálním, aktuálním, tak tam vlastně Aleš Cibulka říkal, starý dobrý Barrandov je zpátky, ve smyslu vlastně zase fungujeme, zase tam máme tyhle ty pořady. A druhou věc, co chci říct je, že přeci spousta televizí, a my to vidíme, oživuje ty seriály z těch 90. Nová koupila Život na zámku od České televize, jo. Ale máte tam, televize Seznam, Dempsey a Makepeaceová, jo. Profesionálové. A další, že jo. Esmeralda, Jack, prostě, já nevím, Beverly Hills, Melrose Place. Ale toto je niečo iné. To ešte chápem. Ten, ako, áno, pozriem si nejaké seriály, samozrejme, je tam už limit v tom počte divákov, ktorý sa dá ako získať. Hej, to vidí aj teraz Seznam, ktorý tam vysiela Jack, Dempsey, Makepeaceovú. Áno, sú to 10 000 divákov, pre Seznam výborné v predajnej cieľovke, ale to je ako keby maximum toho, čo dokážete v tejto chvíli. Nedělá vám to rozdíl, chcete říct, jakoby, když chcete jakoby vejš. Áno. Čiže ako je to taká, nazvime to povinná jazda, ktorá je fajn, ale zase to musí mať nejaký zámer, čiže keď tam mám Dempsey a Makepeaceovú, tak keď skončí Dempsey, asi tam príde nejaký iný starý seriál a tak ďalej, aby ten divák si ako zvykol na tie časy. Ale bez vlastnej tvorby to neurobíte nikdy v živote. To znamená, nikdy neurobíte konkurenciu voči Prime, nové českej televízii bez vlastnej tvorby, ktorá nejako vyzerá. To znamená, to nemôžete vysielať tieto čurdy-murdy relácie, kde naposledy, ja nechcem sa nikoho dotknúť, ale keď som tam videl Magnuska, jeho talk show, ktorý tam prišiel v zelenom svetri a mal tam vyvalené brucho tak, že som teraz čakal, že čo z toho bude. Koho tým chcete osloviť? Kto sa má na to dívať? Hej. On nie je Kraus. Kraus je tu iba jeden v Čechách a ešte poťažmo v piatok večer šíp na Českej televízii. Takáto osobnosť, ak by tam prišla na Barrandov, tak áno, asi by to bola nejaká zmena muziky, ale prečo by to robila? Prečo by Kraus išiel na Barrandov? Jo, rozumím, no, ale i na tohle jsem se díval a vlastně jsem si říkal nějakou zajímavost to pro mě, když jako má tam hosty nějaký, ale rozumím, co chcete říct, no. Co by se tam vlastně dalo jako dát tak, aby to dokázalo s těma největšíma televizema vlastně soutěžit. Jako když mluvíte o vlastní tvorbě. Tak viete, no na to vám... A bavíme se zase hypoteticky v ideálním nějakým, jo, jakože máte udělaný ten domácí úkol, jak říkáte, máte vlastně nějaký ten základ a pak na tom stavíte tu přidanou hodnotu. Viete, na to by som vám odpovedal veľmi jednoducho, že moja firma je plácom DPH. No. Čili... A vieme sa dohodnúť aj na 45-dňovej splatnosti faktúry. Tak teď som úplne mimo. Nechcem im radiť zadarmo, ako obrazne povedané, pretože... Viete, my sme zažili s nimi teraz naposledy... Přeskakujeme z novinářského už do vydavatelského prostředí, rozumiem, teď už sa chytáme. My sme naposledy s nimi zažili debatu k obnoveniu programu Poklad z púdy. Jo. Bavíme sa o tom rok. Ja som sa už posledný ako kvázi plus minus 3-4-5 mesiacov z toho ako vyňal. Povedal som manželke, že ja už s tým nechcem mať nič, pretože snažil som sa to vysvetliť aj pánovi Čermákovi, že Poklad z púdy... Nový majitel televízie Barrandov. Presne tak, že Poklad z púdy na Prime bol, dajme tomu, Audi 6, hej, na tie pomery, solidné auto.
Na Barandove to bola už taká trošku Audi 3, ale furt možno, že S-Line. Ale teraz, keď máte na scénu, ja neviem, 150, 200, 300, 400 tisíc korún, tak čo si dneska urobíte za 400 tisíc korún za scénu? To znamená, už len v tých takých principiálnych veciach, kedy si poviete, že ten formát, predsa ten divák 3 roky nejako pozná, tak ho teraz proste nemôžem položiť do nejakej sedačky, ktorú mi niekde nejaká teta nájde v sklade, pretože to je proste blbosť, to je urážka voči tomu divákovi, lebo ten divák nie je sprostý. On tú reláciu pozná, teraz si poviem, že vyzerá nejako úplne inak. Tá relácia žila z takýchto vecí a potom prišlo vlastne ako keby objednávka, že urobte ako výkly. No na akú Máriu Tereziu vám je dneska na Barandove ako výkly pokles púdy. To je, že potápa sa loď, ale teraz tu došiel Miško a má 3 vedra a bude čerpať vodu. Hej. Ne, úplne zbytočné. Aj producentský je to nezaujímavé, proste je to blbosť. My se taky musíme si připomenout, že vlastně v jakém kontextu nebo v jaký situaci ta stanice je. Že? Ona je zadlužená, já tomu rozumím tak a pan Čermák samozřejmě o tom stejně tak mluví. Oni potřebují 2-3 roky max prostě to nějak držet, aby to mělo vlastně nějaký solidní čísla a samozřejmě ten cíl je to prodat, až to bude ekonomicky ozdravený. Jo? Tak já se zeptám trošku jinak. Myslíte si, že s tímhletím jakoby zadáním vlastně vy byste jako byl schopný něco udělat smysluplného, než na rozdíl od toho, jak tady kritizujete. A druhá věc, mě vlastně zajímá, jestli jste se o tom s nima teda nebavil, protože to by mě přišlo jako celkem jako jednoduchá logická úvaha. On to tady vlastně kdysi dělal, on tyhle ty pořady zná, protože to tady před 10 lety zaváděl. Pojďme se s ním domluvit, tak nám to tady jenom jako 2 roky podrží, než to pošlem do sveta. Nikdy k tomu nedošlo. Ja si myslím, že ten Barandov potrebuje chemoterapiu. To znamená osekať všetko, čo je nepodstatné, prestať sa zapodievať tým, že či si kúpim nové opečko, nekúpim nové opečko. To sú všetko veci, ktoré toho diváka nezaujímajú. Ja netuším, na akých serveroch beží Sky Showtime, alebo Disney, alebo neviem. Mne to je úplne jedno ako divákovi. Ja sa chcem pozerať na nejaký výsledný produkt. Potom, keď sa dozviete, že ja neviem, do dnešných dní platí Barandov nejaké peniaze za české rádiokomunikácie, ktoré sú pri všetkej úcte voči tej firme likvidačné. To nemá zmysel, tá firma si na to v živote nezarobí. To znamená, že ten performance by musel okamžite skočiť v tej cieľovke 18,69 na minimálne 5%, aby ste ako tak ustáli mesačné náklady, lebo inak každý mesiac generujete stratu. A na televíziách so stratou už pohorelo XY ľudí. Vy si pamätáte rôzne príbehy od Z1 po prvý spravodajský seznam, čo sme sa bavili a tak ďalej. A11 ani nemusíme ísť ďaleko do lesa, pretože to dopadne plus minus rovnako. Ak nemáte urobené tieto základné body, to znamená dôraz, že všetky peniaze, ktoré sú k dispozícii, idú len na program a zapodievate sa dizajnom, opečkami, to nikam nevedie. To vám nikdy v živote toho diváka nevyrobí. To znamená, vy potrebujete sa v maximálnej možnej miere sústrediť na obsah a ten vyrobiť za čo najnormálnejšie peniaze. A teraz sa dostávate k druhému bodu, čo je problematické pre Barandov, že ktokoľvek tam príde z producentov na trhu, normálnych producentov, tak oni im nasadia komerčné ceny tých výrobkov, pretože prečo by viazali svoje kapacity ľudí, ktorých majú k dispozícii za, ja neviem, ako tretinové ceny. Jasne. Kvôli čomu? Čo to je nejaká služba vlasti, potom príde Lenin a pohľadka má po hlave, alebo ako viete, no prečo, hej? Jasne, rozumiem. A my sme vraveli, že OK, tak my dokážeme aj tieto programy vyrobiť, ale ako nebolo to záujem, tak sme sa tým pádom ďalej v tom nemotali, pretože moja manželka prežila na Barandove podstatnú časť života tej televízie a vie, že vy to môžete do istej miery fejkovať na obrazovke, ale ten program, ak má konkurovať Prime Nove, musí vyzerať ako program, ktorý konkuruje obidvom televíziám. To nemôže byť nejaký proste poleptaný lacák, len preto, aby sme to vysielali. To sa proste nedá. Viete, ja som minule pozeral 18.55 asi 2 mesiace dozadu. Cieľovú skupinu publika televízneho. Áno. Pozeral som reláciu, ktorá sa volala, že Vaše peníze. A prísam pánu Bohu, ja som tam videl 4 minúty šot o tom, že ako si máte umývať zuby. Hej, tak som tak chvíľku pozeral, že asi tam bude nejaký product placement, nejaký titulok, ale nebolo tam nič také. No, ktorá divá svinia sa má pozerať o 18.55 v dnešnej dobe na
plnoformátovej televízii, že ako si máte umývať zuby. To sú proste takéto veci, ktoré tam nemajú čo hľadať. Ja chápem, že možno je to nejaká informačná hodnota pre nejakých ľudí, čo majú, ja neviem, 3 zuby a šúchajú si tam jeden oříšek denne. Ja neviem, čo tam bol zámer. Ale to sú všetko veci, ktoré tam nesmú byť. Pretože keď idete do nejakého reštartu, tí ľudia vás budú porovnávať po roku, po 2. Dobre, kde sú výsledky toho reštartu? Hej, pretože keď sa vrátime ešte k tomu, že obdobie bez Soukupa a so Soukupom, to spravodajstvo, keď tam sedel Mirek a nadával tam na všetkých a potom sa s nimi súdil, tak to malo väčšie čísla ako to, čo tam je teraz. Hej? To a bylo asi výrobně to efektivnější, protože to dělal sám. Áno, lenže tam samozrejme zase... A byla zase... na ní namířená kamera a jelo to prostě. Áno, lenže potom chýbala ručná brzda na Jaromíra, aby nevyrábal ďalších 284 relácií, pretože to už je potom kontraproduktívne. Takže, viete, tam je veľa problémov, ktoré sa nazbierali v tej televízii a ono sa to nedá ako step by step riešiť. Hej? Ono sa to... a moja skúsenosť hovorí, dá vyriešiť len veľkým treskom. A potom ten divák to začne vnímať. Ale aby sme im tu teraz ako radili zadarmo. Ne, jasně, tak mě to jenom zajímá. Trošku mě přijde, že to srdíčko tam furt máte. Jakoby něco jste tam vytvořil a vlastně teď to... Viete, mne to je vždy ľúto, pretože ja keď to vidím, že ako to mohlo niekde byť a teraz to zase celé nedopadlo, tak ako mne je ľúto tej energie, pretože človek tam strávil nejakú etapu svojho života, malo to nejaký zmysel, malo to nejaké výsledky a vy dnes, prisám Pánu Bohu, však to najlepšie viete všetci, ktorí sa živia onlineom, už tá technológia pokročila tak dopredu, že vy teraz nemusíte mať nejakú šialenú budovu s 300 ľuďmi, ktorí sa tam tmolia, z toho 50% netušíte, že čo tam robia. Obsah je dôležitý. To, čo ide vonku. Nič iné. Je sympatický, že to vlastně dávají jako zpátky na nohy, jo? Jakože samozřejmě nejdřív, ale největší ten problém je jasný, že tam jsou ty finance, že jo, a s tím prostě ten prvotřídní obsah jako nevyrabíte. Pojďme trošku dál k tomu, když se tady furt bavíme vlastně Nova Prima, jakoby ty český největší, nejsledovanější komerční televize. Jak to vlastně, určitě to sledujete do dneška jako tu televizní krajinu v Česku, tak máme tyhle ty dvě jako komerční stanice a pak tam máme samozřejmě Českou televizi, taky nezanedbatelný, protože to je nejsledovanější televizní skupina v Česku. 30%. Jo. Když se koukáte na všechny tyhle ty tři, co je jakoby ten základ, nebo to hlavní, jakoby, co vás tam napadá. Dělají to vlastně dobře, nebo někde je prostě velká rezerva. Vidíte něco očividného, co si říkáte, proč jako nevyužijou tohohle, vždyť se to vlastně nabízí. Tak ono je to ako komplexná sada v zásade otázok a aj problémov samozrejme. Čo ja vidím je to, že minimálne v skupine Nova mám ten pocit, že presne vedia, čo robia a prečo to tak robia. Mne sú sympatické veci, kedy to celé sa posúva dopredu, kedy tam sa vyrábajú programy, ktoré z nepochopiteľných príčin, keď to dám do obdobia, kedy som ja preč z tohto celého 10 rokov ležali na zemi. Hej. Pretože ten Love Island, Farma, Survivor, to všetko ležalo na zemi a vôbec nerozumiem tomu napríklad, prečo to Prima nedvihla. Prečo to nezačali robiť, prečo čakali až na to, že Vojo ich medzi tým obicykluje kompletne o, ja neviem, 700,000 divákov, reálnych platiacich, nie tieto srandičky s registráciami a podobné veci, ale reálny príjem do firmy. A tam vidím, že to má nejaký zmysel, tak ako som chápal v roku 2016, kedy prišiel ešte vtedajší riaditeľ Setele na Slovensku a povedal, že končí s celým terestrickým vysielaním v Slovenskej republike, pretože sa mu nechcelo platiť 8,5 alebo koľko tam bolo miliónov eur ročne za to, že tam máte, ja neviem, v tej dobe 40% domácnosti. Nepamätám si presné dáta, ale plus minus takéto nejaké to bolo, možno ešte aj menšie. Áno, 2016 Markíza mala ťažký rok, ale ušetrili 8 miliónov, ďalších 8 miliónov zarobili na výnosoch od operátorov, ktorým začali platiť za to, že odišli vlastne z tej terestriky, takže každý každému pomohol na konci dňa. Ešte doplním, že sa bavíme v eurech. Áno. To by 8 miliónov. Áno. Takzvaně v českých by tady asi někoho tolik nedojalo. Pardon, ale to byla technická. Áno, to bola dobrá. Takže odchod z terestriky jako strategický krok. Odchod z terestriky odrazu
zrazu máte niekde 16 miliónov eur, ktoré vám natečú do výnosov a môžete ich zmysluplne investovať v nejakej podobe do obsahu. A vlastne to isté odvážne urobila Nova s ukončením Voja a spustením OnePlay, čo si myslím, že z dlhodobého hľadiska zmení tú hru v Českej republike, pretože ak si pozriete najlepšie výsledky sledovanosti v 1554, tak sa bavíme o výsledkoch na úrovni, dajme tomu 500 000 divákov, možno majú najlepšie relácie, takže ste niekde ako 200 až 500, tam sa hýbu tie programy. A oni teraz majú nielen ako streamovací projekt, majú tam samozrejme celý šport, vedia predávať aj ostatné televízie a myslím si, že jedného dňa nejakým spôsobom začnú predávať tú sledovanosť, ktorú generujú v tom streame, v tom online a vykašľú sa na celé české rádiokomunikácie, pretože to nebudú potrebovať. A ak sa im to podarí dostať do merania v peoplemetroch ako nejakú menu, ktorá bude akceptovaná na trhu, tak v zásade je vymalované. Mluvíte o změně vlastně distribuce z klasické té terestriky, která, jak jsme si říkali, je tady vlastně víceméně stále vedoucí, nebo teď se IPTV, že jo, nějak se prostě tam tahají, ale minimálně dosud byla ten dominantní způsob příjmu k posun vlastně k takzvané internetové sledovanosti nebo internetovému příjmu IPTV, televize přes internetový protokol, jak kdo chce. Ja si myslím, že tam niekde existuje na Barandovskom kopci nejaké číslo, že keď pod túto hranicu klesne terestrika v Českej republike, že ju zarežú tak, ako ju zarezali na Slovensku. A ja by som sa vôbec nečudoval, pretože tie náklady v tom, čo som ja počul, koľko sa tam platí peňazí ročne, v zásade v dnešnej dobe už sú ako nezmyslom. Takže si myslím, že tá Nova, ak sa vrátim k otázke, si robí tie domáce úlohy, poctivo programuje jeden aj druhý trh, ktorý sa programuje samozrejme z Prahy. Na Slovensku vidíte, že tá Markíza má naozaj ako brutálne obdobie, ktorá to je ako proste, sa vrátim k tomu môjmu obľúbenému, to je normálne Wehrmacht v 1940, to proste vidíte, jak to tam ide, o 17., 18., 19., 20., ako tam je absolútny heavy metal. Takže tá Jojka má čo robiť, aby vôbec nejakým spôsobom na to dokázala reagovať. Jasne. No a pri streamovacích projektoch tam si jedna jediná skupina urobila domáce úlohy a zase sa bavíme o Nové. No a Prima vlastně velký přemýšlení, teď trošku změny, že, o managementu, nebo trošku celkem zásadní, střídání komerčního ředitele loni a velký přemýšlení, jestli si hejčkat vlastně tu starší cílovku, kterou oni umějí velice dobře jako obhospodařovat těmi produkty v klasickém lineárním vysílání, anebo vlastně dát se směrem k těm mladým, který nám budou platit na tom internetu. Jo? To byla ta strategická úvaha, jak o tom mluvili nedávno. Takže co Prima? Ta umí, jestliže Nova je taková jako méně více, jakože když jdete na tu tiskovku, mají tam pár těch novinek, ale zbytečně to nepřeplácovají. Prima svýho času, to bylo 10-12 nových věcí za sezónu, že jo, když jsme chodili na ty tiskovky, taky bych řekl, že se to už jako naučila. No a udělala skvělé věci, že jo, porazila třeba po 15 letech ordinaci v Růžové zahradě, že jo, před několika lety, jo. Vybojovalo vlastně si ty úterní, čtvrteční sloty a podobně. Něco jiné jde, že jo, ale to se vždycky u novinek stane. Čili váš pohled na Primu dneska? Viete čo, ja som do istej miery ako... Nejste tam zainteresovaný nejak obchodne? Ja som zainteresovaný tým, jak tam dopadla diskusia s reláciou, ktorá tam bola, takže nemám na to nejaké ako dobré spomienky, pretože som tomu moc neporozumel. Jo, rozumím, ale skúsme sa podívať jenom ako poučený divák, řekneme dneska. Jo. Ja si myslím, že základný problém je, keď máte kolektívne rozhodovanie. To znamená, keď sa v kolektíve rozhoduje o tom, že aké relácie sa budú vyrábať a teraz tam sedí XY ľudí, tak tam je začiatok vlastne problémov, pretože tam má každý názor. Hej. Každý má nejakú mamu, ktorej sa niečo páči, nejakého otca, ktorému sa niečo páči. A keď sa to robí kolektívne, tak to je ako čisté peklo. To znamená, pokiaľ nemáte výrazné osobnosti na strane obsahu, ktoré si dokážu ustať tú svoju pozíciu a vedia, prečo to robia, tak potom samozrejme ste odkazaní na to, že chrlíte 10, 15, 20 rôznych noviniek ročne a možno 1-2 nejakým spôsobom zafungujú. To samozrejme by bolo divné, keby sa to tak ako nestalo. A tam myslím, že niekde je ten ich základný problém, že oni niekedy mi prídu ako taký, ja to hovorím, že som za, dokonca aj proti. Hej. Že aj by chceli byť mladých, aj sa boja toho,
aj by chceli robiť seriály, ako robí Nova pre OnePlay, ale vlastne vedia, že to je brutálna investícia, takže mne to príde také trošku ako vajatanie. Že... A ta odvaha teď byla vlastně investovat do toho podvečerního vlastně nekonečného seriálu, nebo dlouhoběžného, jak tomu říkají, zkrátka do takový tý český, že jo. Já na to vždycky vzpomínám, že jsem to tenkrát zahlíd EastEnders, Coronation Street, že jo, souboj vlastně na britském, anglickém trhu, tak tady byla dlouho ulice, 20 let, a nikdo proti tomu, že jo. Teď oni vlastně tam převedli velice dobře večer fungující zoo, tak převedli vlastně do toho podvečera a pochvalujú si to. Jo, tak určite, tak má to väčší výkon, ako malo Prostřeno. Samozrejme, tie náklady toho Prostřena versus Nové začiatky, to vedia oni posúdiť, že nakoľko sa im to oplatilo. To sú všetko kroky, ktoré ako určite majú zmysel, ale v tom celku vidíte, že to nie je ten jump, ktorý možno oni očakávali od všetkých tých programových noviniek, ktoré tam postupne prichádzajú. No a česká, tam my vidíme, co se týče hraný tvorby, tak tam vidíme jasný moment přelomovej odchod Michala Reitlera na druhý kopec, řekněme, z těch kavek na ten barandovský, jak jste říkal. A v závěsu za ním, že jo, spousta těch skvělých tvůrců, který předtím Most, Ochránce, 90 a tak dále, tím to vlastně vrcholilo, ta jeho éra Michalova v České televizi. A tohle všechno, vlastně ten drive ještě navíc se přesunul na ten druhý kopec. A v České televizi mají Součka teď vlastně a Tereza Polachová vlastně se tam snaží nějakým způsobem udělat něco s producentským systémem, natáčet nějaké věci, ale jako teď počítali peníze, že jo, jestli jim přidají na poplacích politici nebo ne, jo. Ale co vidíte, jako líbí se vám tam něco, co byste naopak, jako aniž byste hned vystavoval fakturu, jemně bychom jim mohli poradit té české televizi, co se týče programu? Ja si myslím, že hlavne Českú televíziu teraz čakajú pomerne neisté časy. To znamená, to nikdy ako nepridá na nejaké rozhodovanie, na ktoré oni boli ako keby zvyknutí. A je pravda, čo ste povedal, že samozrejme odchodom mnohých skupín niekam inám tá televízia sa oslabí, ale vždy je tam ešte dostatok peňazí v tom celom systéme, pretože nech si tu ako rozprávame, koľko chceme, tá televízia má nejakých plus minus 7 miliard českých a do programu dáva možno koľko to je, 1/3 plus minus. No, to je oficiálně vlastně tam, nebo ten výrobní úkol je, určitě to bude kolem 2 miliard. Tak. Jo, nevím teď, jestli to je 2,1, 2,2, to je jedno, ale zároveň vlastně oni říkají, že to další je lidi zaměstnaný něco. Takže vlastně ve finále v těch číslech oni vám řeknou, že 80-90% jde jakoby na výrobu toho programu. Ale tam sa dostanete do takých tých väčšných ako keby otázok, ktoré sa budú teraz násobiť pred voľbami a po voľbách, čo vlastne majú vysielať. Hej. A to je potom veľmi ako ťažké hľadanie tých odpovedí, pretože ja osobne si myslím, na základe všetkých tých skúseností a ako sa vyvíja tá doba, že ten verejnoprávny vysielateľ by mal skončiť na konci dňa so spravodajským kanálom, ktorý by mal byť nestranný, pokiaľ by tam aspoň bola nejaká snaha, a nie komentovaným účastníkom debát. Mal by mať detský kanál, mal by mať športový kanál a mal by mať poťažmo nejaký kanál, ktorý vysiela dokumentárnu tvorbu. To, čo robí napríklad ČT2 v prime time, kedy má veľa dobrých, kvalitných českých dokumentov, ktoré tam fungujú. Pozriete tie čísla sledovanosti na rôzne témy, naozaj fungujú. A či máte mať 10 kriminálnych seriálov, Stardance a tak ďalej, ja si myslím, že tento model není dlhodobo udržateľný, pretože tí politici toto vlastne nechcú. Oni chcú mať médium, ktoré na konci dňa budú ovplyvňovať, či sa nám to páči alebo nie. A teraz vidíme na debate o Součkovi, že to skončilo samozrejme už v takej osobnej rovine, lebo jeden radný vyťahol nejaké ich súkromné debaty spred obdobia, keď sa mal stať generálnym riaditeľom. A či si to chceme priznať alebo nie, vždy je to o tom, či ste kamarát s nejakými ľuďmi v tej rade alebo nie ste. A takisto to skončí na Slovensku, kde teraz bude čoskoro voľba riaditeľa slovenskej televízie a rozhlasu a už na tých menách je jasné, že kto sa tam prihlásil a kto vôbec ako cíti nejakú šancu, aby sa mohol stať riaditeľom. Čo si myslím, že v Čechách by nenastalo, aby človek ako Martin Jakubec, neviem, či vnímate také meno, to je
sofistikovaný šláger TV, človek nejaký prazvláštny, ktorý odrazu má pocit, že by mohol byť riaditeľom. Jo. A ak vôbec ako ten systém dovolí, že takíto ľudia sa uchádzajú o takúto pozíciu, tak tie verejnoprávne médiá, tak ako ich poznáme, jedného dňa skončia, pretože to už tam prisam Pánu Bohu môže sedieť aj táto váza a je to úplne jedno. Hej. Čili jasně říkáte, konstatujete, připomínáte, že vlastně tam to není jenom o tom, jak chci řídit tu televizi nebo tohle, ale primárně kdo dostane vlastně ten mandát v první řadě na těch 6 let, jako přizvat si tam ještě ten tým, že být tím generálním ředitelem a nějak se snažit to tam jakoby udržet pohromadě. Když jste říkal ještě to portfolio těch kanálů, chyběla mi tam ta jednička, teda jako nějaký celoplošný, ten hlavní, protože jak se to vyjmenoval, tak to je vlastně portfolio, který ta Česká televize dneska má. Áno. Len tam samozrejme sa... Akorát říkáte, není to udržiteľný do budúcna. Určite nie, pretože z finančného hľadiska to neviete ustať. Hej? Pretože ak máte mať nejaký ako dobrý športový kanál, tak to sa bavíme o peniazoch, ktoré sú v dnešnej dobe už úplne ustrelené a šialené. Ak má byť Dčko na úrovni, ako je teraz, s tým, čo vysiela to naozaj ako dobre, tak to takisto stojí nejaké peniaze. Dokumentárna tvorba a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že je viac obhajiteľné voči verejnosti, ak sa investuje do takýchto programov, ako do vyslovene komerčného typu vysielania, pretože to už nedokážete obhajiť. A hlavne tá televízia má problém so spravodajstvom. A to vidím nielen na verejnoprávnej televízii tu, ale to vidíme na Slovensku, to si nemusím ani ako hovoriť, pretože tam si Robert Fico vytrel kožúšok s televíziami, ale že kompletne. To znamená, že ak dneska Markíza chce niečo voči vláde rozprávať, alebo Jojka, tak myslím si, že si to tam veľmi strážia, aby ho tam zbytočne nedráždili. A ja to vidím napríklad v Nemecku. Keď sa bavíme o Nemecku, tak nemecký verejnoprávny systém, to vám poviem, to keď sa ako tu vedú diskusie, že či to je v pohode, alebo nie, tam je to čistá katastrofa. Tam vidíte relácie, asi pred voľbami, mesiac pred voľbami v nedeľu večer chodí na ARD, čiže na prvom kanáli v Nemecku taká talk show s moderátorkou, ktorá sa volá Miozga. A bol tam ešte vlastne súčasný minister hospodárstva a klímy Robert Habeck. A tá moderátorka to vyzeralo tak, že prisam Pánu Bohu, na konci tam bude normálne sex, že ona tam po ňom skočí a teraz všetci len budeme kúkať, že čo sa deje. To boli také otázky... Akože mu šla na ruku. To boli otázky pomaly, že keď sa ráno zobudí, že či ide na záchod a dá si pantofle, alebo ja neviem, že kedy má rád, keď ho niekto škrapka na ruke na pravé, na ľavé. Jedna kritická otázka tam nezaznela, ale o týždeň, keď tam bol pôvodca všetkých tých zmien v Nemecku, ktorý vyvolal tú koaličnú krízu, to znamená predseda FDP, tak to ste odrazu videli normálne, že proste akože guľometné hniezdo z druhej svetovej vojny, hej. To máte rád, ty vojenský příměry? Nejakým spôsobom tá téma zaujíma, ale len s tým, že ma to baví. Ale toto tam je úplne bežné. Tam vidíte ako framing v spravodajských reláciách, ktorý je nastavený voči nejakým témam a tak ďalej. A potom nikoho neprekvapí, keď vznikol asi rok dozadu prieskum preferencií novinárov vo verejnoprávnych médiách, kde zhruba 60% tých ľudí by volilo stranu zelených. A to sa proste ako nemôže diať. Vy nemôžete mať ako aktivistov vo verejnom priestore, pretože to vytvára ten pocit tej nedôvery voči systému. A preto tie verejnoprávne televízie a spravodajstvo v mainstreamových médiách ide k šípku, pretože jednoducho tí ľudia vedia, že to je nejakým spôsobom ovplyvnené a vyhľadávajú ten svoj názor, tú svoju službu niekde v online priestore. A toto skončí akože v zásade, si myslím, ignoráciou diváka voči verejnoprávnym televíziám. Asi pokud je to tak, jak říkáte, a ty lidi to budou takhle vnímat a hlavně to budou vnímat i politici, kteří rozhodují o způsobu financování, teď se bavím u nás, veřejnoprávních médií, tak jak to může skončit. Jo? Pokud oni budou mít pocit, že Česká televize je nějaká politická síla a působí nějak takhle, když tam bych to rozhodně neviděl takhle brutálně, jak to popisujete třeba v tomhletom německém případu, tak jak to asi může skončit. Jo? Jako vrch mají ty, kteří rozhodují o tom, jak nebo jestli vůbec tam nějaký peníze půjdou. Že? Přesně tak. Jo, takže tohle určitě budeme sledovat. Naposled se to tam ještě, vy jste tady mluvil o tom, že ten streaming, že tu televizi nějakým způsobem doplňuje, nebo možná už se vyrovnává.
v rámci té distribuce tomu lineárnímu vysílání a podobně. Bavili jsme se taky o tom, že už v těch klasických televizích vy nejste činný ze všech těch důvodů, o kterých jste mluvil. Ten internet teda vás neláká jako nějaký pole. Já jsem koukal, dokonce jsem našel, že vaše firma FCB Media, respektive FB Network, že jo, což jsou vaše rodinné firmy, co máte spaní mediální, takže jedna z nich je vlastně vlastníkem té domény Soukup.cz, což je nový pořad Jaromíra Soukupa na internetu, tak jsem si říkal, jestli vlastně tímhletím směrem nejdete, protože televize Barrandov za Jaromíra Soukupa ještě, majitele a nejčastějšího moderátora, byla vlastně velice zajímavým, když to řeknu v uvozovkách, jako youtuberem. Oni měli docela velkou základnu na YouTube a taky docela velkou sledovanost. Jo? Takže jsem si říkal, nejdete tímhletím směrem, jestli s Jaromírem Soukupem nepůjdete vlastně do onlineového videa. Viete, my máme s Jaromírem také talianské manželstvo, som vám to spomínal. To znamená, že to ide v takých nejakých ako vlnách, chvíľu je dobré, potom je zase zlé a tak ďalej. Najväčším problémom Jaromíra je vlastne on sám. Hej? To znamená, nemá trpezlivosť na tie veci, vlastne vždy skáčeme ako keby z jednej oblasti do druhej, to znamená, o niečom sa bavíme, o 2 dní už je z toho zase nejaká ďalšia vec, čiže tu sa bavíme, že vyrobíme sedán, potom sa bavíme o tom, že vyrobíme nejaké kempingové auto a tak ďalej. A to nie je udržateľné. A potom on je ako milý, všetko fajn, ale je tam nejaká poistka, ktorá sa vždy počase ako prepne a všetci ľudia, ktorí s ním prišli do kontaktu, majú presne s týmto problém, že potom vlastne vy nechcete v takých podmienkach ako fungovať. Keď prišiel s tým, že chce mať streamovací projekt, ja som mu nejaké veci ako poradil, navrhol a tak ďalej. Takže ste na tom spolupracoval teda? On to akceptoval, ale už vo finále zase sa tie predstavy začali nejakým spôsobom rozchádzať a potom prišla tá poistka, ktorá to zase celé zmení a ja som si povedal, že ja už toto nepotrebujem. Ja už toto ako nepotrebujem zažívať, že neviete, je teraz ako v dobrej nálade, je v zlej nálade, je tam niečo, není tam niečo, je tam niečo s Agátou, není tam niečo s Agátou. Už sa vám to nechce. A je to strašná škoda, pretože naozaj ja si myslím, že on ten svoj fanklub má a do istej miery by sa z toho dal urobiť nejaký ako fakt profitabilný biznis, ale ja si osobne myslím, že on by mal byť prvým odberateľom robota Optimus od pána z Tesly, pretože to by bol ideálny človek pre neho, ten by tam sedel celý deň, nechal by si tam ako rozprávať všelijaké veci a delal by. A to si myslím, že do budúcnosti, keď to nastane, tak to je pre neho ideálny parťak na to, aby mohol robiť tie svoje veci, ktoré chce. Ale nemyslím si, že je cesta, aby teraz všetkých tých 200 programov, ktoré mal na Barrandove, začal produkovať v online priestore. To, ako na to nebude pozerať ani divá sviňa, pretože nikto na to nie je zvedavý, aby ste 4-5 hodín denne niečo vykladali. No ale jako na tom startu má to vlastně dobře rozjetý, pokud by se vlastně do tohohle pouštěl, nebo on se do toho teď samozřejmě pouští, že jo, nebo předtím měl to Hero a podobně. Je to známá tvář z obrazovky a jak říkáte, nějakou základnu má, ale jsou tam i ty další věci, o kterých mluvíte. No a co vy jste říkal, že už vlastně v těch médiích, jako, že to není vlastně váš hlavní záběr pracovní, jo? To znamená, čemu vy se dneska věnujete? Ak by som to veľmi zjednodušil, keby som v tejto chvíli mal niekde zbytočné, neviem, dajme to v eurách, 1 000 000 eur, tak sa pustím do streamovacích vecí a do obsahu, ktorý sa dá vyrobiť, pretože my ho vieme vyrobiť za rozumnú cenu. To znamená, vedeli by sme si to vyrobiť pre seba, vedeli by sme to nejakým spôsobom monetizovať, pretože dnes tie možnosti sú naozaj ako brutálne. To znamená, to je niečo, čo mňa láka. Hej. A teď se bavíme třeba o hraný tvorbě, vyloženě? Hraná tvorba ani nie, aj keď samozrejme... Spíš magazínový akoby veci, nebo... Kľudne ako zábavné programy, pretože viete, my sme v zásade, ak vám poviem príklad, o čom teraz hovorím, ak som spomínal reláciu Dobre vedieť na Markíze a potom sme robili to sami na Barrandove, tak na Markíze plus minus podľa mojich informácií to stálo niekde okolo 30 000 eur, čiže báme sa 700-800 v českých a na Barrandove sme to robili za 300. To je bola ten samý program. To je to celé, to znamená, preto vravím, že máte problém, ak príde klasická firma, ktorá vám bude vyrábať tieto programy, pretože tie marže sú tam a v mnohých prípadoch tie marže sú brutálne.
brutálne. Ja som to pochopil až veľmi neskoro. Samozrejme, pretože keď nie ste na tej opačnej strane, v tej džungli, tej výroby, tak neviete, kde vás tam tí ľudia ako ponaťahujú na rôznych položkách a verte, že vás ponaťahujú. Takže to je niečo, čo mňa zaujíma. A pridanú hodnotu vidím v tom, že si to už viem robiť sám. Že nemusím absolvovať proste tieto šialené diskusie, že ja neviem, dajme teraz nejakého moderátora a prečo tam sme ho dávali a tak ďalej. Je to strašne únavné. To znamená z vašeho pohledu, nebo jinými slovy, to, co říkáte, je programming, scheduling, tohleto všechno vlastně, co se týkalo lineárního televizního vysílání, prakticky zmizelo. Ano. Streamingu dneska věříte, protože je to jenom o tom, co ten divák si vlastně najde a když mu řeknete včas a dostatečně důrazně na tohle se podívej vlastně, tak jde na jakýkoliv vlastně web. No je to úžasný... A ideálne si ho zaplatí. Je to úžasný projekt, pretože si zoberte, že keď Vojo spustilo Love Island, čo sa stalo? Hej? Ten Love Island vysielala RTL 2, alebo tá britská televízia, ktorá to vlastní v UK, koľko? 15 rokov? Hej? Na RTL 2 to bol ich ako nosný projekt, kým samozrejme nezačali klesať diváci v lineári. Ale do dnešného dňa to samozrejme v streame už funguje. Takže to sú všetko relácie, ktoré ležia na ulici. Takýchto relácií leží na ulici ako x desiatok, ktoré takto viete zdvihnúť, za rozumné peniaze vyrobiť a ponúkať divákovi, ktorý si ich tam ako nájde. Vy nepotrebujete teraz budovať, ja neviem, ako, že ďalšie Vojo, to je absolútny nezmysel. Na tom si všetci vylámu zuby, pretože to sú peniaze, ktoré v tejto chvíli nikto nezaplatí ani príjma. To znamená, že na niečím takovýmhle už děláte? Nad niečím podobným rozmýšľam. Rozmýšľam, pretože dostal som sa do štádia, že už má tie ako keby diskusie o tom, že čo ako bude, nebude, čakanie teraz pol roka, kým sa niekto vymotá. No, ale niekto vám to musí zaplatiť, ne? Preto hovorím, že keby som mal niekde pod... Jasně, protože pak stejně řešíte tu distribuci. Nějakou platformou to k těm lidem musíte dostat, že jo, jak se o tom bavíme. Áno, ale tie platformy dneska sú ako brutálne. To sú všetko veci, ktoré sa dajú kúpiť, prenajať a tak ďalej. A když ten milion budete vlastně na tohleto mít, tak a nejsou to média, tak vlastně co vás teď jako naplňuje pracovně, co vás teď jako zaměstnává nejvíc, dá se říct? Viete čo, ja som taký, že ako nerád rozprávam o týchto veciach, pretože potom do toho pozerajú ľudia, ktorí by do toho pozerať nemali. A teraz nemyslím ako kvôli tomu, aby mi to ako vadilo, že niekto sleduje, čo sa deje, ale nechcem to. Ako jednoducho to nechcem. Rozumím, další už bude za tu fakturu směrem k vám, takže to byla hodinka a čtvrt, kterou jste mi věnoval. Doufám, že tam nebude žádný doklad teda na konci. Ne, a já to teda samozřejmě se zachovám, řekl bych férově a dám to lidem k dispozici celé, aby si mohli se podívat na tento náš rozhovor. František Borovský, já vám moc děkuju. Ďakujem aj ja. Děkuju, ať se vám daří. Děkuju i vám, že jste dosledovali, doposlouchali až sem a těším se na shledanou zase příště.